Aikido v podaní usporiadateľského bratislavského klubu, judo, karate, ktoré sú už roky populárne aj na Slovensku, ale aj ukážky práce systémy Specnaz z Ruska či melodická afrobrazílska capoeira rozpútali v kotli športovej haly na Pasienkoch strhujúce divadlo. Prečo ste sa rozhodli stráviť tento večer s večerom bojových umení? No, lebo ma baví bojové umenie. Ktoré konkrétne? No, všetky a asi Wing Chun najviac. Tomu sa venujete aktívne? No, áno. Čo vás tu zatiaľ najviac zaujalo? No, Wing Chun tu chýbalo a Wushu bolo dobré, karate. Prečo teraz bojové umenia majú taký úspech? Prečo získavajú stále na väčšej popularite? No, človek aspoň niečo robí, no, v tejto dobe sedavej. Treba sa nejako pohybovať a... Chápete to aj ako sebaobranu? No, niektoré určite. Naučiť sa umeniu sebaobrany je často dôvodom, prečo sa deti, ale aj dospelí venujú bojovým umeniam. V každom prípade je to zmysluplné využitie voľného času a deťom môžu tieto zručnosti pomôcť, napríklad ak sa v škole stretnú so šikanovaním. My sme videli vaše perfektné vystúpenie. Vy už asi dlho chodíte na tréningy, však? 3 roky. 3 roky. Vidím, že máš už žltý pásik. Ty už sa dokážeš aj ubrániť niekde v triede, ak by ti náhodou niekto robil zle? Neviem. Ešte si to neskúšal? Nie. Prečo si vybral tento šport alebo toto bojové umenie? Mňa to priviedol môj spolužiak. Ja chodím na Aikido 6. rok. 6. rok to znamená, že už máš zrejme žltý opasok. Hej. A čo to vlastne znamená? Máš teda ten vyšší stupeň, dokážeš už využiť toto umenie nejako v živote alebo v praxi? Dokážem, ale zatiaľ ma ešte nikto nenapadol. Neskúšajú to radšej. Netrúfnú si. Tak nejak. Vedia o tebe, že chodíš na Aikido? Vedia. Čo dobrého ti to prináša do života? Veľmi ma to baví a chcela by som vedieť, keď ma v budúcnosti niekto napadol, aby som sa vedela ubrániť. Niekedy si deti robia v škole zle. Mali ste už aj vy takú skúsenosť? My sme mali s mojím spolužiakom. A vybavili ste si to? Normálne. Pomocou Aikido? Stali ste sa aj obratnejšími? Máte lepšie pohybové schopnosti? No určite áno. A už sa ti stalo, že si sa niekedy ubránil vďaka Aikido? No ešte nie, ale možno áno. Nie. Sa ti teraz ide? Áno. Dobre. Máme tu aj dievčatá. Paťka, ty si jedno z mála dievčat, ktoré sa venujú tomuto športu, tomuto bojovému umeniu. Prečo? No, aby som sa vedela ubrániť. Chodievaš aj spolu s niekým iným ešte? Áno, s bratom. Andrej, ty tu máš nejakú veľmi dôležitú funkciu dnes. Povedz akú. Áno, ja som robil Vierke Berkiovej bodyguarda. Fíha, čo to znamená? Ty si ju bránil pred prípadnými útokmi? Áno. Medzi vrcholné čísla programu patrilo vystúpenie hostiteľského Aikido Kurila Dojo. Čomu pripisujete ten záujem o takýto druh bojových umení a vlastne o bojové umenia vôbec? Tak na jednej strane je to tradícia, je to už 12. ročník, čiže väčšina ľudí, ktorí sú tu, tak chodia na túto akciu pravidelne, vedia to, že sa tu dobre proste zabavia, že uvidia niečo zaujímavé, uvidia prácu ľudí, ktorí sa tomu venujú profesionálne alebo ktorí sa tomu venujú amatérsky.
Dnes tu boli vynikajúce výkony, ako ste mali možnosť vidieť. Poprvýkrát sa tu predstavila Systemast Specnaz. Je to systém boja urobený pre špeciálne jednotky ruskej armády a polície. Aké sú vaše dojmy? My sme boli poprvýkrát na večeri bojových umení, bolo to úžasné, keďže môj syn začal chodiť pánovi Kurilovi na Aikido. Myslím, že bol nadšený. Veľmi sa nám páčilo. Ako sa to páčilo tebe? Výborne. A najviac sa mi páčil ten pán Vláčik, čo búchal po zvone. Chlapec vedľa mňa je v tradičnom samurajskom brnení. Bojové umenia okrem zručnosti, ohybnosti a schopnosti ubrániť sa dávajú vraj aj veľkú sebadisciplínu. Športovú halu na Pasienkoch naplnia opäť o rok. Monika Mannová, televízia Bratislava.